Ľudia sú zvláštne tvory. Ubližujú si nielen počas života, ale aj po smrti. Aj o tom bude dnešný Reflex. Vítajte pri obrazovkách, milí priatelia. V lete 2012 ochorela. Po smrti mladej ženy vyplávali na povrch zvláštne zistenia. Ste si vedomé, že ste klamali stovky žien? Áno som. Sme ju mali za matku Terezu, za Aniela. Danku Cvetkovskú poznalo veľa žien na Slovensku. Na sociálnych sieťach sledovali jej statočný boj s rakovinou. Pritiahla pozornosť stoviek ľudí, ktorí jej držali palce. No bohužiaľ aj takých, ktorí sa jej chorobou snažili využiť vo svoj prospech. Ľudský hyenizmus skrátka nepozná hranice. Danku všetky vnímali ako perfektnú osobu. Myslím, že niekedy v lete 2012 ochorela, dostala lymfom, rakovinu. O všetkom rozprávala, ako sa cítila, radila sa s nami a preto sme všetky tak aj obdivovali, že ako s tým ide vonka. Keď som sa prihlásila na koňa, tak myslím si, že jak všetky, hneď som si ju tam všimla, bola mi sympatická, krásna dcera na fotke. Danka so svojou chorobou nesedela sama doma medzi štyrmi stenami. Práve naopak, kontaktovala aj druhých s podobnou diagnózou a mamičky na internetovej stránke denne inšpirovala verejnými statusmi. Bola veľmi pozitívne naladená, furt nám tam opisovala, ako sa cíti, kedy bola na liečení. Potom sa utvorila skupina súkromná na Dankinu podporu. No a tam bolo, myslím, vyše 3,5 do 4 tisíc žien tam bolo. Súkromnú skupinu mala založiť rok pred Dankinou smrťou istá Katarína. Pre nás sa prezentovala tak, ako je ségra, že jej chcela pomáhať, volávala si s ňou a my všetky, čo sme boli v tej skupine, tak sme ju vlastne obdivovali za to, ako je pomáha. Ona bola pre nás modla. Po Dankinej smrti vyplávali na povrch veľmi zvláštne veci. Prvé podozrenie žien začalo kvôli účtom, ktoré Katarína založila. Bola to zbierka na veniec. Studená sprcha nasledovala po tom, čo sa jedna zo žien opýtala Dankinej matky na peniaze. Či chodia peniažky v poriadku? No a teta mi písala, že nechodia. Nikdy žiadne výpisy neboli. V podstate ich nikto ani nežiadal najprv, lebo sme verili. A čo na celú vec hovorí kľúčová postava tohto príbehu? Kataríny sa ideme na to osobne opýtať. Dobrý deň, chcete sa k tomu vyjadriť? Viete, o čo sa jedná? Nie. Prepačte, tým, že sa nevyjadríte, ale nedokážete niečo skrývať. Nebudem sa vyjadrovať pre médiá v tejto veci, nechávajte sa. Ďakujem pekne. Po pár minútach si však svoje rozhodnutie rozmyslela. Dohromady sa na tom účte po Dankinej smrti vyzbieralo niečo, suma, ktorá sa blíži k 6 000 eur, z čoho sa zaplatil veniec. A prečo si nedopriať komfort na pohreb a nevziať si taxík? Taxík som si z toho platila, nebolo to bez vedomia rodiny. Vedeli ste, že si z toho účtu berie 500 eur na taxík? Nevedela. Ďalej sa tam použili peniaze na pomoc inej členke Modrého koníka a priznávam 500 eur, ktoré som si nechala ja. O koľko peňazí z toho vydala rodina? Rodina dostala 3370 eur vkladom prevodom na účet a dodatočne, keď sa táto kauza spustila, z čoho sú veľké problémy, som poslala na účet rodiny ďalších 2000 eur. Je to pravda? Áno. Matka síce hovorí, že jej všetky peniaze nakoniec prišli, no ženy tvrdia, že dvojtisícový dodatok pricestoval až po spustení celej kauzy. Okrem toho doteraz nedostali dôveryhodné výpisy z menších účtov a nepoznajú reálnu sumu, ktorá sa vyzbierala. To nie je ani zďaleka všetko. Takže ide o to, že sa prezentovala ako onkologická pacientka. Mala fotku, ktorú rozposlala niektorým dievčatám a dokonca aj Danka ju videla. Aby ste v tom mali jasno, Katarína sa spriatelila s Dankou. Predtým jej ale mala poslať fotku onkologickej pacientky, ktorou sa prezentovala vo vlastnom mene. Ide o to, že na fotografii nebola Katarína, ale úplne iná žena, menom Natália. Prečo ste sa Danke prezentovali ako onkologický chorá pacient? Nebudem toto komentovať. Pani, ktorej sa to týka, bude mať záujem to so mnou riešiť, urobím to určite. Pani, ktorej sa to týka, sme zavolali a tu je odpoveď. Mám absolútny šok, takže bolo to veľmi nepríjemné a veľmi vlastne sa cítila. Už to osoba nechce mať absolútne nič spoločné, už si nechcem o nej ani počuť, ani vidieť ju, ani proste nič mi nechcem mať spoločné. Akým zámerom ste takýmto spôsobom zneužili nešťastie niekoho druhého?
Nemala som zámer, neviem sa k tomu vyjadriť, mrzí ma to veľmi, je mi to ťažko aj komentovať vôbec. V každom prípade nie je to dobrý krok odo mňa a uvedomujem si to, mrzí ma to. Bol toto jediný prípad, alebo sa to stalo viackrát? Stalo sa to dvakrát, ale už to nebudem komentovať. Máte informáciu o tom, že ona sa pred Dankou prezentovala ako onkologicky chorá pacientka? No ona to povedala na začiatku, že bola liečená na leukemiu a že je vyliečená. Niekto môže ako klamať ľudí, ale aby ešte niekto takto chorého človeka, ktorý vlastne zomiera, tak aby ho takto niekto využíval a klamal a ešte keď ona si vymyslí, že má takúto chorobu, tak to je pre mňa niečo nepochopiteľné. Ona proste čo napísala, to bolo klamstvo. Sme ju mali za matku Terezu, za aniela. Aký ste z nej mali pocit? No, ja som dnes Danke hovorila, že je to nejaký človek, čo si vymýšľa príbehy. Ste si vedomá, že ste klamali stovky žien? Áno, som. Čo sa týka tých vedľajších vecí, okrem peňazí, veľmi ma to mrzí, čo sa stalo. Nesiem si následky toho, ospravedlňujem